Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa a to bude teda Kohútik Jaraby. Jednoduchá pesnička, takže hrá sa takto. Takže najprv idete na Dčko, vlastne z neho začínate, takže skončíte pri Gčku. D, E, G, G, G. Trikrát a potom ešte raz. Zase na Ečku. Zase na Ečku. Teraz dole na Dčku. Ečko. E, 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 D, D, D. Takže D, E, G, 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 E, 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 D, D, E, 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 D, D, D. Takže to je všetko, dúfam, že sa vám to video páčilo a ahoj!